Jakedy som ja sa s niekým hádal, a som aj posledné slovo. No, stále. Akože dobre, píše mi to, že nemám zapnúť atičit a pritom ho mám. Atičit, no. Atičit a vyči. Tak brú. Budeme sa tak slova. Brú. Brú. Ale brú, veď ty musíš... Toto je aké zlaté, to je, to sa mi páčilo. Mám ešte času. Zapnúť. 4 roky. Brú. A brú. Please, send your delay, bro. Shut the fuck up, fat guy. Je vrku. Vrku. Hello, no. Hello, guys. Hello. Guys, hello. Send your delay, man. Yes, it's a man. Give me your knife, please. Who's streaming? Why you block me? Oh, I have delay. Who? Ja to sa všetci nám ide, chápeš? Proste, blokujte sa. No poďme, hej, no. Brú. I'm not your bro. To kde ten dieru je? Dík tu, kde diera je? Z predbečka. Haha. Nám ide len. Toxic, napravo. Mirror Smith. Aspoň jedného, chlapci, poďte. Nice, no. Najzetko! Máte tu dve akáčky. Ticho! Ačko minus. Nice. Ešte jeden bol, nám ide. Pôjde tiež Ačko asi za ním. Ačko man, vás. Man. Pri forku. Má bombu. Kde si ty? Zmenu ide. Čo, máš za akú zbraň? Mám akáčku. Bude dať sajte. Hej, alebo za kválom. A vypo? Bude rado zamestná jeho. Na Enviki. Na plente. Je priamo na plente. Poď. Nice. Dobre. Máš tam vypo, rado. Tvoje kolo, Eduš. Pome, ale dobre, že ste to vyrašovali. Pekne, že ste sa nebali. A konečne to bolo také kolo, v ktorom som videl, že dávate aj refragy pri tom vyrašovaní. Jeden skapal, Edo refrag. Ďalší skapal, zase Edo refrag. Super. No dobre, môžem dropnúť. Ale aj ja mega dobre na mide som zahral, som neskutočný, bože. Aj? Tak s tým ťa musím. To by som chcel mať. Kominek, ahoj. Nebudeš mať nikdy. Nebude? Tak počkaj, teraz si ma potešil, že to nebude mať nikdy. Musíš mať slabý kus, to na to musíš byť. Poriadne, ja mám kus chlapa, aby si to dosiahol. Kevlar, kúpa. Nice. Vidíte, presne kvôli tomu sa mi stáva, že nekúpujem Kevlar. Rado, defusky okamžite kúp. Ale ja teraz si nepamätám presne číslo na defusky. No však B5A4. B5-4. Ale aj a toto Ačko? Nie, bez C. B5-4. Kram. No vidíš, aký si dobrý. Ty kokos, oni ma doma ešte naučia hrať. Mua. Vieš, ako sa povie poľský postel? Jebatko. Ha. Jebatko. To kto povedal ten vtip? Tak Kolkino má dneska zmysel. Počujem. Nechpe. Poď. Aj, jedu. Poď. Nemusel som to, ale... Dobre, radšej tak. Nechpe. Nice. Čo, ich smiatol ten zlý smoke. Poď, bol už po valečky im volku, hej. Dobre, už môžeš behať, asi oni tam budú viacerí. Ale hovno! Pred B. Bežal na mid bežal. Pozor, žltý. Mám low, ja mám low. Ja pozerám celý main. Nice! Si kory, tak za takéto 3 fragy mi ďalší mesiac môžeš dať znova resup. Ja som aký geniónus, ne? Strašne, nedelo. Poďme teraz B. Chlapci, poďme 5 B. Normálne všetci 5 poďme B. Dobre. To by som asi nerobil. Poď, ale prestaň. Ja bych vyšiel tak. Teraz tak ja som tam každé kolo, vieš. Podrať, čo zrobia. Čum. Idú B. Jeden, tu. Jeden. Minus. Druhý, tu kurva, ja neviem trafiť. Minus jedu. Tam je. Šachta, deti, šachta. Už je to bolo? Nie, yeah. Hore je stále. Bežal na mid. Hej, ide connect. Bo už máš tam akáčko v maine. Nedúb. Poďte z toho connectu, chill. Chlapci, všetci zostali na piču na tom bečku, všetci. Čo ti prišli ti nové cheaty? Nové VHčko došlo? Nie, tak však to som povedal už na CT spawne.
To ja som bol vypušovaný, chápeš? To ste sa one, ste spomalení. No jo, konektor, pušuje to. Je tam. Poď, Kory, ten je tvoj. Už je na Posledne. Shorte, už je na shorte, tuším. Pri sandbagoch je. Idem z mainu. Držím ti mid, držím mid. Z main. Ale, mid. Headshot, či headshot. Headshot, pad ma jedno. Minus squad. Konektor bol vlastne. Defuťte. Kory, ale pekne. Nice. Nečakal som, Kory, popravde, že dáš taký pohyb na tú krátku, že si to tam vyskočíš a ho dáš zhora. Veľmi pekne inak, veľmi. Aj napriek tomu, že máš lagy, asi strašný noob, ale inak je to dobre. Ale ja som lepší. Ja som najlepší. Ale Kory ho to vôbec nezráňa. Pozrite, Kory, on je ma v piči, vieš, z vysoka. Ale ja ho naozaj, daj keď CS-ku si dokazovanie, ega v CS-ku, chápeš to? Poď von. Poď von, porováme si dĺžku penisu. Poď von, ťa zbieram. A kde vonku by ste si dokázali ego? Jdeme Ačko, či mid vybehnúť? Ja by som išiel Ačko. Že poď von, jak porozmýšľam.